Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 10. Úplne šialené zadanie. Také, že sa ti ho ani čítať nechce, ani rozmýšľať nad ním, ale ako som už aj v iných videách spomínal, vždy si všetko na začiatku nakresli. Ale poďme si to najskôr prečítať. Na výpočet obsahu kruhu s polomerom 20 cm, ja to budem zároveň možno teraz aj kresliť, máme kruh, ktorý má polomer 20 cm. Teraz je absolútne nepodstatné, aká to je jednotka, nebudem ju tam písať, aby som nezavádzal zbytočný vizuálny šum. A použili sme na výpočet toho obsahu kruhu približnú hodnotu pi. Pi sa rovná 22 sedmín. Čiže obsah tým pádom bude 22 sedmín pi krát r na druhu. V zadaní hovoria o takejto veci, že 22 sedmín krát 400 centimetrov štvorcových. Ano. Vieme, že presná hodnota čísla pi, čiže pi môže byť buď 22 sedmín minus 0,003 alebo 22 sedmín plus 0,003. Čiže tá presná hodnota kulminuje medzi týmito dvomi hodnotami. Čiže to nebude úplne presne pôvodné číslo, ale niečo medzi tým. A preto presný obsah kruhu, tu dáme tiež približne, presný obsah kruhu leží medzi číslami 22 sedmín minus 0,003 krát r na druhu a číslom 22 sedmín plus 0,003 krát r na druhu. Ten interval tu na zapíšu ako s minus k, čiže presný obsah dáme takto, že leží niekde v intervale s minus k, s plus k. Čiže tu je nejaká neznáma hodnota k, ktorú musíme vypočítať. Teda to je tvojou úlohou v tejto maturitnej otázke. A teraz ako na to? Treba si uvedomiť jednu zásadnú vec. Že nepresná hodnota pi spôsobuje takúto vec. Keby sme mali veľmi nepresnú hodnotu pi, že pi by bolo trochu šialené, 3,14 deleno 2, úplne strelím od buka, tak ten kruh, ktorý vypočítame a polomer máme stále tých 20, tak ten kruh, ktorý ideme zrátať, je vlastne polkruh. Čiže rátame obsah toho polkruhu. Rovná sa πr na druhu. Ale my sa 22 sedminami blížime k skutočnej hodnote pi. Ale nie celkom. Buď je odchýlka kladná, vznikne Pacman. Ňam, ňam, ňam. A teda obsah tohto Pacmana je 22 sedmín minus 0,003 krát r na druhú. Alebo ten Pacman zožere sám seba a príbudne tam nejaký obsah. Mŕtvý Pacman. A tu príbudne tento obsah navyše k celému kruhu. A obsah v tomto prípade bude s 22 sedmín plus 0,003 krát 20 na druhú, alebo r na druhú. No ale keď si to roznásobíme a
použijeme tento princíp, že môžeme počítať aj obsah polkruhu, alebo štvrťkruhu, alebo kúsok kruhu, tak tento fialový, alebo táto fialová časť, alebo to sa rovná tejto časti, je vlastne oblúčik, keď to tak nazvem vulgárne, o dĺžke 0,003. Aj tu má dĺžku 0,003. Je to veľmi zjednodušene povedané kvôli vizualizácii. Nie je to celkom pravda. Tak bacha na to. Ale aby si to videl a chápal. A teda obsah tejto veci bude vlastne tá odchýlka K, ktorú my chceme vypočítať. A ten obsah tej veci, tej ružovej, vypočítame jednoduchým spôsobom, a síce K rovná sa 0,003 krát 20 na druhu. Keď to rozmeníme na drobné, 20 je 400, čiže to je 0,003 krát 400. Dve nuly nám posielajú desatinu čiarku doprava. Čiže to sa rovná 0,3 krát 4. Tá nula tam nemá čo hľadať. Inak povedané 1,2. Ja to napíšem sem. 1,2 je K. A to je výsledok, ktorý zadáš do maturitného testu. Bez toho káčka samozrejme, iba tú hodnotu.